Čau, zdravím vás do ďalšieho videa v tomto dni. Chcel som vám oznámiť konečne po niekoľkých že budeme mať nábor. Ja viem, že to nie je tak úžasné, nebudem hovoriť tak trápne. No, čo od vás chcem, aby ste mali? Vek maximálne 11+, Skype, herecké schopnosti plus minus, funkčný mikrofón a podporať ma aspoň trolilinku. Ak tieto podmienky splňuješ, tak mi napíš na e-mail, ktorý ti dám do popisku videa. Ja si to všetko prečítam a potom to vyhodnotím. A ak tieto podmienky nesplňuješ, tak o tom rozhodnem. Viem, že tieto postavy u mňa už hrajú. Ja ich tu napíšem, chcem ich vymenovať. No, samozrejme JR 80 určite poznáte. Vo videu Stratený, Spolužiak, to sú všetko. Takže sú 3 videá. Drtíkov SK. Má minus 4 roky, ale má dobré herecké schopnosti plus. No, tiež to vie hrať a páčia sa mi jeho herecké schopnosti. Takže ja si ho nehávam, lebo má pekné herecké schopnosti a dobre vie hrať. A podporujem aspoň trolilinku. No, jak tieto teda podmienky splňuješ, tak mi nezabudni napísať na e-mail, ktorý ti dám do popisku videa. Ja si to prečítam hneď, ak mi to pošleš a uvidím. Jak máš 11 mínus, tak o tom rozhodnem. No, ešte teda uvidím. Takže ja sa s vami lúčim a teda hoj!